Takže máme tu už 5. časť, ak sa nemýlim, podcastu Knitting Lenka. Takže ja vás vítam. Takže viete, že som Lenka. Ďakujem za všetky lajky, odbery, komentáre. Veľmi ste ma potešili. Aj za sledovanosť. A pribudlo 3 odberatelia, čo veľmi poteší. A začneme tak pomaličky, by som povedala, lebo moje pletenie je jeden veľký chaos, pletiaci chaos, ale ja to milujem. Mňa ten pletiaci chaos naplňa, takže ja mám kopec vecí nahodených a pomaličky sa dokončujú a rozmýšľam, jak to naformulovať. Ono, jak sa pomaličky dokončuje, ja zároveň nahadzujem, mne to nevadí, ja mám ten chaos, pletenie je rada, pre mňa by bolo inak pletenie nuda. Takže ja ten chaos potrebujem. No, mám tu teraz nachystané také malé veci. No, začnem od začiatku. Takéto dekačkové ponožky. Zebričkové. Takže si ich plietala zvonky DK na 3,25 drevených ihlicách. Počet ok teraz na tieto som dávala málo, sa mi zdá 40. Lebo dávala som, neviem, či nie predtým 48 a bolo to do široké, tak som dala 40. Dala som patent 2,2. Obrátko som dala za zadnú niť. Tak to je lepšie vidieť. Taký krátky patentík. A plietla som teda dole, skrátené riadky na pate, klín až k špičke a tu som zapošila. Takže mám nachystané na ďalšiu zimu takéto ponožky. A páči sa mi tá deka vlna v tom, že jak s ňou pletiete a robíte aj ten klien, tak sa vám to tak úplne inak tu skresluje. Proste je to origoš. No a tu som dávala tú spevnenú petu. Vidíte? Spodek, klapky mám. Jak to dobre ukázať? Takto mám klapku s skrátenými riadkami spravenú. Takže mám takéto čierno-biele, ako povedal by naša Ninka, čierno-biele ako Mateo, náš kocúr. Takéto ponožky som si teda na ďalšiu zimu nachystala. Takže pridám aj fotku. Takže teším sa. No a tým pádom som pokračovala ďalej s tou vlnkou a ja zoberiem takto jednu a vám to postupne ukážem. Tu som dala takú neonovú, tak, lebo to tá neonová, keď to dám bližšie, no nás to tam bije s tým monitorom. No a tu som dávala 1,1 patent a tu som len snímala tieto očka a ono to krásne takto spravilo, tú ponožku. Takže sa mi to páči. Čiže som snímala a tuším 3 obrátko. Tu som dávala, sa mi zdá 48 ok. Takže a celkovo som pokračovala len to zebro. Nemenila som ani petu, ani špičku, vidíte? A jak sa to krásne menilo. Ja som išla stále a vidíte, tu sa to menilo do čierneho, ako tu je biele. Toto prišlo strakaté, lebo už tam je ten klín. Tu je to dlhý úsek biele, lebo ešte s tým klínom sa to prelína a tu sa to zastriedalo. Čierna, biela. Takže. A toto zase vidíte zaujímavé, napríklad pri tom klíne takto vyfarbilo. Klasika, jak tam som plietla od vrchu, lítková časť, klapka, skrátené riadky, klín a k špičke a tu som zapošila. Takže. A
tak som to využila, že tuto som dala dekačkovú takú neonovú vlnku. Takže máme ďalšie ponožky. Jedny zebry, druhé zebry, tak to dáme. Takže sa teším, že aj tieto malé projekty pekne rastú. A tieto dekačkové to fakt fičí. To ide tak rýchlo. Spokojná som. Krásne sú. Potom som robila mužovi členkové ponožky. Ja neviem, možno som v minulom podcaste o nich hovorila. Takže pletla som ich od vrchu na 2,25-kách. To som dávala menší počet, o mne sa zdá, že 56 a potom som to dala na 64. A len som riešila tú patu. Bolo to veľmi rýchle pletené, táto časť sa dá povedať. Lebo to som spravila, neviem, 10 riadkov paten, 10 riadkov tohto. Hneď išla klapka, skrátené riadky, klín. A jak to je vzorované, tak to aj rýchlo ubiehalo. Takže už mám nachystané ponožky do práce. Nevadí mi, že sú nie totožné, vidíte hneď od vrchu. Aj špička je každá iná. Jak vyšla, tak vyšla. Ale ja som spokojná, takže muž má členkové. A dúfam, že teraz bude spokojný, lebo minulý rok, čo som mu robila, ja som mu tam nahodila na 64 ok a sa potom stiažila na to, že to je voľné. Takže ďalšie ponožky máme hotové. No a jak ho správne uložiť. Ja neviem, teda, tie členkové neviem uložiť, takže takto. No a minulú zimu sa mi stalo, že jak prišlo ochladenie, tak mala potrebovala čiapku do školy. A ja som jej dala z minulého roka, čo mala, a tá je bola malá. Takže nedalo sa inak riešiť, nevidela som tak rýchlo, jasné, že upliesť čiapku, že hneď ráno to nemáte šancu. Tak som akože kúpila čiapku a s tým, že ten deň som aj náhodil? Áno, náhodia. Tam som robila tie čiapky babám. A nechcela som to nehať na náhodu, na ďalšiu zimu, tak som sa rozhodla, že z dekačkovej vlnky, čo mám krásnu odkatky, ona je taká, na kameru ju bere tak zvláštne, ona je inak neonová, je taká pasiková, ale je neonová. To je zadarmo návod od Chochylu kapely, sa mi zdá. Ja to ešte uprestním, napíšem. No a reku, spravíme čiapku, ktorá bude určite dobrá na ďalšiu zimu. A jak je to z dekačka, Ninka nemá rada žiadne obrázky, takže toto jej nebude vadiť a je krásna. Tak a tu sa to zužovalo. Takže bude mať super čiapku. Rozmýšľam, ako ju dať. Ona je inak fakt taká výrazná zelená. Ja dám fotku, aby ste videli, aká je. Takže som spokojná s touto čiapkou. Krásne nafarbená vonka. A normálne som sa, že niečo takéto osmičkové sa jej to pýtalo. Tá čiapka trvala mi síce dlhšie, lebo som to pomaličky robila, lebo ja mám pletiaci chaos, takže ja pomaličky si striedam tie projekty, keď tak nahodím, keď tak ukončím a mne to takto vyhovuje. Takže páči sa mi tie osmičky, fakt sú krásne. A jedna výhoda teda, že to je zadarmo na si viete stiahnuť. Takže ja tu napíšem, alebo som napísala vám a je to skvelá čiapka. Ďalší hotový projekt, ktorý pre vás mám, sú ponožky. Takto jedno na blokovači, druhú voľne. Takže je to taký, takto ďalej. Svetlo to robí. Zaujímavý vzor. To som testovala tieto ponožky. Plitla som ich od lemu na 2,25. 1,1. Pozerám. Tu išlo
na 2,5, áno, ihlice s tým, že sa tu pridávalo na tie osmičky. Poviem pravdu, nebolo to zábavné, také našťastie krátky tento výplet, ale bolo to strašne také, ja neviem, obťažujúce, vadilo mi to, nepáčilo sa mi to, akože ten štýl pletenia toho testu, ale mám to za sebou. Takže sa to v kuse prepletalo. Nie, na tom blokovači to bude lepšie. Takto vám to ukážem. Ešte. Svetlo nám to chytá zle. Takže čierna Arveta Classic od Filkolany, kamarátkou Katkou farbená, rúžová, krásna rúžová. No a riešila som to tak, že ten výplet som dala rúžový, petu a špičku. Lepšie som to takto chytá, pozerám po jednej. Takže 64 ok. Tu sa to zdvihlo až rozmýšľam na koľko. Na 80 alebo 90. Teraz zavádzam, nemám poznámky k tomu testu. Potom sa to ubralo. Tu som to odila takým pásikom. Tu som prehodila. Kúsok sa plietlo. Tá litková časť. Potom išla peta. Tak. Lebo svetlo. Mám to robiť šarapa, to pokračoval som ďalej to Arveto a špičkou a zakončila som to kitchenerom. Takže máme ponožky. Ďalšie hotové, to bude ako darček alebo poďakovanie. Pozerám, na chvíľku stopnem. Sa mi nepáčilo to svetlo, jak sa odrážalo. Tak reku, skúsime to takto. Ale tak sa to... Pri tom okne sa bije tá rúžová a toto nemá podcast toho hrada, keď sa to bije. Takže som rada, že môžem do balíčka, ktorý chystám kamarátke, pridať ďalšie ponožky hotové. Ja sa tak teším. Ale fakt ten vzor, ono to bolo strašné, to ste tam v kuse krížili a to bolo také neúnosné a až otravné. Takže ja som fakt rada, že len ten kúsok sa vypletal na tých ponožkách. Teda vypletal, áno, pomocnou výhlicou sa krížilo. Peta pekne tam vynikne na tej neonovej rúžovej. Ďalej zoberiem si poznámky. Takže plietla som pre malú Ninku čierno-biely sveter Mateo, ako Mateo, náš kocúr. Takže vybrala som od Petit Knit Holger cardigan. Dúfam, že to dobre ho vyslovujem. Takže ja vám ho najprv ukážem. A ja tu mám potom spravené poznámky. Som si teda tu na vodu radšej spravila poznámky. Takže toto je on. Čierno-biely ako Mateo. Takže je to ručne farbená ponožkovka od Katky. Krásne. Mne sa to strašne páči, ako to všade je iné. Všade. Aj chrbát. Takže plietla sa zadná časť. Je toto európske nahodenie. Vidíte? Tu vzadu. Tak toto ukážem. Tu. Tie ramená. Potom sa plietlo jedno rameno. Krásne to vyfarbuje. Druhé rameno. A už potom som pokračovala. Oddelila. Išla dole telo a potom rukávy nakoniec. Spravila som dlhšie patenty, aby to mala dlhšie. No, sveter je brutálny. Potrapili ma lemy, lebo lemy sa plietli. Jeden, druhý a potom tento tretí. Že krásny je. Katka je veľmi šikovná vo farbení. A viete, fakt, jak to za každým inak vykreslo. Gombičky mala chcela úplne zachovať, chcela zelené. Našla doma a stále ona hovorila zelené. Chcela 4 a má ich koľko? 6, 2, 4, 6. Áno. Takže máme sveter alebo kardigan pre malú Ninku.
No a ja si k tomu pozriem. Takže plietla som veľkosť 10-11 rokov, Ninka by mať v septembri 10 na 3,5 ihlicách. Sú tam teda tie európske ramena, začalo sa zadným dielom, kde sa zároveň pridávalo, tvarovalo a zároveň sa robili aj skrátené riadky nemecké. To som povedala, že sa to nahodilo. Rukavy boli na 74 ok, ale nezužovala som. Malo sa postupne rukáv zužovať. Ja som ho nechcela, som chcela rovný a ja som ho tesne pred patentom riadok zúžila naraz, aby to malo troška také nariasné, aj to vidieť. Lebo som sa bála, aby to nemala že také útle ako tie rukavy. Takže teraz som zvedavá, Ninka si ho berie zajtra do školy. Ja som potom rýchlo doplietla. Už som sa tešila, keď som to dopletala, lebo poviem tak pravdu, tento spodek, proste to bolo také už dlho pletenie. Akože fakt super, že sa to menilo. Tej farby. Aj tu, jak to brutálne ukáže, to farbenie. Strašne sa mi to páči. A že to není také... Jak to lepšie? Takto to ukáže, dobre. Že to není jednotné, že to je stále iné. Aj rukavy úplne inak išli. Vidíte, toto je viacej čierne, tam v strede sú tie pásy. Patent som robila 1:1 za zadnú niť. A je to proste taký krásny originálny svetrík alebo kardigán. Tak sa teším. Návod za mňa od Petit Knit, brutálne dobrý na dieťa. Všetko mi tam sedelo, krásne to bolo rozpísané. A ja som fakt spokojná, pozerám, či mi nejde dieťa. Nie. Ale môžeme ho rozepnúť, aby som vám ukázala ešte tie legino. A tie ma fakt 3-krát som párala, potrafili. Proste, ja som si hlúpo neprečítala dobre návod. A potom som sa druhýkrát na to pozrela a reku tam veľa ok sa nahádzuje. Ale ono to bolo pravda. Tam sa viacej nahádzuje. Takže takto máme jednu légu. To sa takto plietla. Že sa nabrali tie očka. A to sa mi páči u tej Petit, že vidíte, že to je krásne. Jak to tam ona rozpísala. One sú pekné. Žiadne rušivé sú není. Toto náhodenie. Proste je to kontabilné. Vidíte tie dierky. Tu je ten vrchný lem. Ten sa robil takto. Jak mám, tak. To je vrchný lem. Takže 3 lemy. Takže takýto krásny kardigán. No ja som z neho nadšená. To naša Ninka vymyslela. Keď mi Katka poslala vonky. A ona hneď, to je čierno-biela ako Mateo a ona stala svetrik, tak Katka je ešte na farbe, takže ďakujem. A rozmýšľam Ninke ešte spraviť neskôr k tomu čiapku. O slohe rozmýšľam. Takže by mala k tomu. Lebo mi ešte ostalo z tej vlnky. Takže takýto kardigánček. Takže rozmýšľam. Včera bol už voľnený festival Olomouci, že vraj to bolo neskutočne veľa ľudí, sa mi zdá, že 1700 bolo stupeniek, ak sa nemýlim. A ja čo som videla jednu fotku, to bola hlava na hlave, ale tie zážitky musíte to mať odtiaľ. Čakala som už dneska, že viacej fotiek, že budem mať tú atmosféru, že jak to tam prebiehalo, ale zatiaľ som to nevidela. Len pár, čo mi je ľúto, ale tak rád tam podcasterky, že teraz budete natáčať a niečo nám dáte. No a teraz pôjdeme na rozpletené veci. Je toho veľa. Ako niektorí sa budete chytať za hlavu, ale mne to nevadí z toho dôvodu. Mňa by fakt nebavilo pliesť 1-2 projekty. Ja budem mať radšej aj 30 projektov a budem ich postupne dorábať. Viem, že rastú, lebo sa stále priebežne venujem. Takže to mňa baví, že to mením a je to pre mňa také povzbudzujúce. Proste mne to nevadí, ak to niekomu vadí, bohužiaľ ja s tým nič nespravím. Takže ja pozerám, akože neviem, koľko ich tam je.
veľa. Ešte ma napadlo. Minule sa stalo také fiasko. Eukou som volala, Euka mi hovorí, ty si išla ukázať Sorel. Ja som Sorel neukazovala. Hovorím, ja som to natáčala. Hovorím, Euke, to není možné. Nezvyknem si pozerať svoje podcasty, ale reku, idem sa na to pozrieť. Pretáčam. Ono to tam není. Ja som potom na to došla, tuším, jak som s Eukou volala, že ja som išla obliecť, aby som vám ukázala. Ja som bola v tom, že som pustila natáčanie. A ja som natáčanie nepustila. Takže takéto fopa sa mi veľké stalo, ale veď nevadí. Ale došlo sa na to. Takže videli ste hotové projekty. A ideme teda na rozplatené. Mám tu šialenosť od Isabel Kremer. Ja neviem, či som mu ukazovala Bao šatku. To si s Katkou pletieme. Spoločný kál. Ja tu mám veľa tu, lebo ja si zároveň aj snažím sa si, jak sa to povie, zapletať nitky. No a on sa začína, tu jasné, ešte nemám, čo je u mňa hriech. Takže on ide takto. Základ mám takúto zebru. Ona je taká bledocviklová. No, potom tam striedam takúto modrú, áno, je to modrá. Potom mám tam takúto zaujímavú korálovú, by som povedala asi. A ešte takú divokú zelenú. Takže tu sa začalo, už neviem na koľko ok. Jeho by ma taký šialený, akože bláznivé, ale ja sa potrebujem niečo takéto farebné. A proste mne sa budú teraz striedať tá korálová, zelená a modrá. Takže zatiaľ som takto. Katka ma už dávno predbehla, tá je šikovná. Ale už čo skoro aj na mojom sa bude pracovať. Je to veľmi zábavné pletenie, môžem povedať. Z toho dôvodu, že ono to vyzerá, že to je zložitý vzor, ale ten vzor vôbec nie je zložitý. Dúfam, že ma dobre počuť cez ten vietor. A ja som sa musela úplne otočiť, lebo mne tak svietilo slnko do očí, že by som škúlila. Takže takto môj Bao. Teším sa naň a neponáhlam s ním. Bude to na ďalšiu zimu, takže budeme niečo nachystané. Tak. Ale dobre to ukáže. Ja to skúsim dať takto, aby ste videli. Tak. Moje Bao. Za mňa to má dobre Isabel Kremer na akože napísaný návod, zrozumiteľne. Uvidím na konci, tuším, ide voľaká olejka. Tak na to som zvedavá, čo to bude jak. Ale je to zábavné pletenie. Takže v mojom košíku s vlnkami je Bao schovaté. A neviem, na koľko očiek som teraz, koľko tam mám vlastne. Lebo som teraz dlhšie na ňom nepracovala, lebo ja som ho nahodila, potom som zase nahodila niečo a takto to striedam a už predsa ide záhrada a ja si chodím od záhrady oddychnúť takto už pri pletenie. Pozerám si nejaký podcast pri tom, takže pri tom ja ich priebežne vyťahujem tieto projekty. Takže z neho mám veľkú radosť. Takže odložíme. Ďalej, áno, je to šialenosť. Teraz nahodiť čiapku, ale mne to nevadí. Tak ja som si od Petit Knit nahodila oslohet. Sa mi zdá druhú veľkosť. Takže mala som takúto ponožkovku. A od Katky som dostala takýto krásny marhulový moher. Ja skúsim to takto dať a tam to zaostrí. A moher ťažko zaostruje. No. A zatiaľ som takto. Takže tu je ten lem, ktorý môže mať nakoniec, takto je dvojitý a potom ho môže mať ešte trojitý. Ale už ťahám hore. Nevadí mi, že to je takto žíhané. Môžem mať jednu takú, povedzme si, športovú čiapku.
Takže teším sa z toho. Je to úplne že žíhané, vidíte. Ale táto, jak je taká výrazná, tam časť té hnedé, tak ten moher to krásne tak stlmí. Ja som oslohet robila už 3, sa mi zdá. Toto bude 4. A Ninke, čo vystálo z toho svetrika, z toho kardigánu, tá čierno-biela vonka, tam rozmýšľam tiež Ninke spraviť teda oslohet. Asi som to aj povedala. Neviem, teraz už treba. Takže teším sa s nej. Bude to brutálna šepka. Ja som to fakt strašne veľa nosila, to je oslohet. Ale chcela som reku ešte takú jednu, takúto peknú moheru. Je to také šialené, ale podľa mňa to bude potom pekné. Je to divočina farebná. Takže to mám ďalej na ihliciach. To sme pri druhom rozpracovali. Ale ja vám ešte neukážem možno štvore ponožky. Jednu mám hotovú, vyblokovanú. Štvor možno ponožky vám neukážem z toho dôvodu, že som ešte len na začiatku, lebo mám tam jedny testovacie a rozmýšľam, čo som ukazovala tie čierno-rúžové testovacie, to bolo pre Tety Lucak a teraz idem, musím sa potom pozrieť na to, koho. Taká známa je to, teraz ma nenapadne, návrhárka dosť Peťa pre ňu testuje púlovre s jej kamarátkou Myškou. Oni budú vedieť, ja to teraz, Jennifer, neviem, Kurník, Suzan, neviem, proste. On taká teraz rozbláznená, bola som v záhrade, idem sa okolo natáčať, reku, nejdem pliesť, reku, pardon, môžem si tam založiť návod. Reku, musím to ísť dotočiť, akože je strašne veľa teraz podcastov a nevadí, budete mať čo pozerať. Jebeme potom rezervu, aspoň mesačnú, aby som pohľadala s týmito všetkými projektami. A možno zase čo vidíte, dokončené, niečo zase, ale už asi moc nahadzovanie nie. Rozmýšľam, už to bude také skôr dokončovacie. Takže ideme na ďalší projekt. Potom tu mám ďalší rozplatený projekt, je to Vrab Suburban, tuším Vrab od Chochy Lokapely. To mám ďalší spoločný kál s Katkou, Katka došla s tým, takže ja vám ho ukážem. No sa začínalo tuto takouto čipkou. A teraz idú takto prúžky. Budem to mať tlmeno, bláznivé. Troška farby. Takto. Na ten sa veľmi teším, je veľmi zaujímavý. Katka už neviem, či ho aj nahodila. Rozmýšľam. No a kotka má zatiaľ schovaté v miske od Katky, čo som dostala ako darček. Takže používam takéto šialené kotko. Do toho mám od Katky takéto tmavé. A ešte tam mám bledosivú Arvetu Classic, teraz som s ňou začala. Plies. Takže keď si zoberete, že ja mám veľa tých projektov, ale to, jak som ja mala od minulého podcastu, taký ošiel nahádzovací postup, ne? Stále to proste pribúda, vidíte, veď koľko mám zo všetkého riadne upletené, lebo keď si zoberete aj tá oslohet, tam dlho pletiete, pokiaľ to spojíte a už mám teoreticky možno, ja si myslím, že 3/4 čiapky hotové. Takže aj tu je kopec ok a vidíte. To bude veľmi pekná šatka, si myslím. Takže tu mám koncovky od Euky. Ďakujem, také pekné. Ja poviem inak, tento podcast je hlavne vďaka Katke. Takže aj ďalšie podcasty sa dá povedať. Takže ja za to veľmi pekne ďakujem. Ona vie prečo. Lebo neviem, či možno spomenúť, nemôžem, to je jedno, ale ja Katke ďakujem, lebo podcasty sú farebné a aj vďaka nej inšpirácii všetkému.
jak je skvelá. No a ďaká Katke, inak mám už hotový aj adventný kalendár. Takže ten vám potom ukážem po rozpracovaných projektoch. Rozmýšľam, čo vám idem ukázať. Takže, ale hlavne teším sa, že mám už spravený svoj adventný kalendár. Tvorilka to veľmi dobre vymyslela, že pol roka si máte proste zbierať mini pradienka, možno že voľaké maličkosti. No, mne sa to skôr podarilo, lebo mám tak skvelé kamarátky. Aj nejaké mini pradienka som ešte mala doma. A ja som teda naplnila si tie mini balíčky. Niektorých mám, tuším po 20, niektorým mám dokonca až dve pradienka. Dala som si tam značkovač a čaj. Malé vrecuška, je to chutné, je to zlaté, takže ja som rada, ja to mám odložené v krabici, pekne zabalené a uvidím, jak budem potom aj ja s tým natáčaním, či to budem raz za týždeň akože dávať kompletné voľaké video. Každý deň to sa nebude dať, akože my sme tu 4 a sú tu 2 psi, vonku 5 mačiek, tak to je šialenstvo, to nejde. Potom tu mám len, tak to vám viem ukázať, kúsok ponožky, klasicky ten vzor, s ktorým nič nepokazíte, zrovna som na kline. Rozšírim, ja ho zvyknem rozšírať tu v strede pety. Keď idem od špičky, dlho som nepletla od špičky, takže... A neviem, aká je toto vlnka, ona je taká chlpatá. Nemám tu asi, pozerám, vo vrecúšku. Nemám vo vrecku. Javol nejaký to bude. A je veľmi príjemná na dotyk, takže to sa mi páči. Takže takéto, a mám tu krásne značkovače. Psa. A ten sa schoval vám. Mne strašne ľúbia takéto pekné. Mačička, super. Takže to máme hotové. Rozmýšľam, čo ďalej vám idem ukázať. Prvýkrát v živote robím veľkosť 46, sa mi zdá, nemám to napísané na papieri. Jedna je už vyblokovaná. Bude to ako poďakovanie. No, bude to pre mladého pána. Zatiaľ som zvolila prvé takto. Ešte budem robiť ďalšie. Takže tu som zvolila hnedú Arvetu Classic, takú čokoládovú. Tuto samovzorovaciu. Znova Arveta. Toto je tiež Arveta, takto som to potiahla. Takže takto mám prvú ponožku. Čaká ma druhá. Toto to dobre išlo s tou samovzorovaciou, ale táto dĺžka to je iný masaker, pliesť toľko, takú dĺžku. A Euka tak manželovi pletie 46, tuším, na 72 ok. Ja by som sa zbláznila, tuším na 72. To je nekonečný príbeh. A chápem teraz Euku, keď kecame, že ona, keď sa pýtam, čo pletieš? Ponožky pre manžela. A si pomyslím, to sme sa už bavili neviem kedy, ale ona mi taká hovorí, že koľko to je a už keď je pre špičkou a koľkokrát sa začneme baviť o tom, ako už ich budeš konečne mať. A potom sa mi zdá, za každým Euka náhodí. Takže ďalší projekt je, ak sa nemýlim, Silberfelk. Ja ešte neviem, ja to potom dopíšem, od Chochilo kapely. Takže to pletiem takto. Ja si to musím pradienku dať ďalej. Stoper si dám. Pozriem, ako tu mám vysačku. Ja to niečo. Tu mám voľakú ručňu farbenú takú cviklovú vlnku. No, mám tu najkrátky ihlice. Veď jasné, jak inak ja. Takže voľako to musím natiahnuť. Takže takto. Bude to s dlhým rukávom a budem to mať ako náteľník. Teraz ešte jasné, že tam o mne vyzerá pekne. Takže tu je takýto vzor. No nekýv sa. A to isté je aj na chrbte. Takže ja to budem ako náteľník. Ja som sa rozhodla, že si aj takto spravím, že také náteľníky na zimu, že pod sveter, lebo fakt toto je prvá zima, pri ktorej nosím svetre, pulovere, hlavne čo som teraz v poslednej dobe uplietla. A najlepšie včera, alebo kedy som si písala s Ivou, Iva B Creative Crew,
a poslala mi fotku, čo plietla a mala na sebe Artúra. A ja som sa rýchlo odfotila a ja mám Artúra. Rekom, my sme fakt prepojené, narovnako narodené, len iný ročník výroby. A už som písala, reku, hada sme nie prepojené pupočnou šnúru, ona že len klopkami. Tak som sa smiala. Na to sa mi ľúbi. Lebo ja najprv som nevedela dojsť na to, jak aj Zdenka, že nosí také tenké pullover a na tom sveter. A už to chápem a sa mi to ľúbi. A keď si dám akože takýto pletený pullover v zime, takýto nátielník, ja to mám ako nátielník, budem mať hlavne, tak bude to lepšie. Zahreje ma to, človek sa v tom tak nepotí, proste. Páči sa mi to strašne. No ono to inak ukáže potom vyblokované, jasná, že. No mám tu samé chlpy, lebo jak s tým aj mohérom pletiem, tak to vám to ukážem. Je to veľmi pekné. Zaujímavé pletenie, tu som vidíte po oddelení rukav. Veľkosť vám nepoviem, veľkosť vám všetko o tom poviem, až keď to bude dopletené, keď vám to budem ukazovať ako hotový projekt. Takže ja teraz neviem, kedy akože najbližšie natočím. Rozmýšľam, že budem asi, predsa ide aj tá záhrada. Znova začnem asi tak na etapy to natáčať, aj teraz som to troška pospájala. Budem sa snažiť, aby to nebolo rušivé, budem natáčať, keď budem mať čas a keď tu budem aspoň tú hoďku, tak vám to hodím na net. Takže ja sa budem snažiť často natáčať, že ja budem mať voľaký projekt ako pohnutý a to vám potom pustím. Takto, že ja to pozliepam, aby to nebolo teda, ako hovorím, rušivé. A budete mať podcast a budete mať farebný, lebo aj teraz vidíte samá farba a ja sa tak teším z tých farieb. Sonia mi chýba, podcasty. Sonia, to sa pokazila. Strašne. Tá mi strašne chýba. Ale prekvapila ma Dagmik. Veľmi milo. Natočila i šaty ako krásne. Červené pristanú. Dagmik. Takže to som veľmi rada, že si kúpila také pekné šaty. A Dagmik mi strašne chýbala. Mne u Dagmik nestačia tie shorty, tie krátke videá. Ja Dagmik rada počúvam. Ona je taký rebel v pletení proste. Ona je odvážna, ona je farebná, ona jak má zaujímavý strih vlasov, jak je tmavé, ako je má aj tmavé, jej idú tak tie farby, ale za mňa je rebel, ona v pletení, ona vie také nadčasové kúsky si úplne, že to má rady a to nevie akože nosiť. A má veľmi zaujímavé, akože ja obdivujem aj, čo robí, jak sa to povie, to vypletanie. Teraz neviem, taký svetrík si robila s kvietkami, sa mi zdá na rukávoch. Nie tieňovanie. Neviem, nenapadne ma tá technika teraz. Ja sa tej technike strašne bránim. Mňa to neláka. Ja som sa ešte k brioš ani nedostala. A to si už hovorím najmenej rok, že brioš skúsim. Tak, uvidíme. Ideme konečne na môj sorel. Tu mám zase spoločný kal s Eukou. Ja som na rukave. Ja si to musím pretočiť, lebo asi všetci to tak pletíte, že z opačnej potom, aby ste nemuseli obrátené, tak hladko pletiete. Takže to je ten môj šialenec farebný. Ja si to idem voľako pretočiť, aby som vám to správne ukázala. Mne nevadí, že bude taký šialený. Bude mať veselý, teplý sveter na zimu. Akože môj muž už stôšal je z tých mojich farieb. Toho ide už poraziť. On není za to moc. Ja som tu taká domotaná. Ale ja sa odmotám. Aspoň máte chvíľku rozmýšľať, že čo som bola. No, pohla som na ňom s rukávom. Oddila som, aby som vedela, koľko mi vyjde vlna. Takže to je moja šialenosť. Mohérová. Tento rok som extrémne mohérová. Takže on je taký krásny, bláznivý. Ja som už, jasné, že po oddelení. Tak to asi neviem, koľko to môže byť. 7 centy. No a tu som na rukáve. Reku, spravím rukávy, aby som vedela, do akej dĺžky môžem ísť. Takže ja sa teším naň. Ono, aj keď sa to vyblokuje, to bude iné. Dúfam, že nebude vadiť ten rozhlas, sme na dedine.
Ale chcem to už dotočiť. Už tam nemám moc toho, pozerám do koša. Musela som si všetko nahádzať do koša na prádlo, nie s prádlom. To by vyzeralo. Takže mám z neho radosť. Najprv som sa bála tohto, akože. Predsa, že ten vzor, mne to prišlo zložité, je to úplne ľahké. Takže, takýto šialený. Euka ho tuším odložila, tiež je to akože zimná verzia. Ale ja budem pomaličky na ňom robiť. Takže. No ale inak, babi, už mám čo robiť s lankami. Je tak čarujem s lankami, lebo toľko projektov, veď aj svetrov. Koľko mám? Raz. A ja tu ešte, ja tu nemám liňho. Rozmýšľam. No, takže ešte budem musieť pred neho odbehnúť. Minule, jak som plietla, ja mám pred sebou policu a tam mám svoje knihy pletiace. A ja som tam dlhšiu dobu pozerala po jednej knihe, 52 týždňov ponožiek. Ja tú knihu mám strašne dlho a ja som možno s nej plietla len jeden návod. A ja som sa rozhodla, že tú knihu, koľko už mám, reku postupne, že by som mohla začať z toho plesť. Tak som sa rozhodla, že idem hneď od prvého. Ostatné návody som si ani nepozrela. Takže ideme sa na to pozrieť, čo to pletiem vlastne. Od voľakej Marceline Schmidt Intersekcion. Takéto ponožky. Ja som rozhodla. A ja mám takú, ja neviem, či to je ponožkovka, ja som to dostala. A ono to je strašne jemné. A reku, to budú také brutálne, ňuňacie ponožky. Toto sú oni. Tak to prehodím. No, ja neviem. Ale tá vlna, ona má aj taký chlop, je taká mekučka, možno, že tam je teda merino, ja neviem. Ale je strašne príjemná. No a tie ponožky sa pletiu od špičky, takže konečne dochádza na to, že musím nahádzovať jedné ponožky bez dve naraz. Takže ja sa z nich teším. Ja tu na chvíľku stopnem ten rozhlas. Ja neviem, ten rozhlas tu funguje už neviem koľko, ale dúfam, že to teda nebude počuť. Takže budem to dotočiť, lebo záhrada bola. Pekné počasie. Takže strašne sa mi to páči, je to len také jemné kríženie, zábavné. Teraz na tomto dosť akože intenzívne pletiem. Dúfam na ďalšiu zimu ponožky. Takže teším sa, takéto peknečké teda. No a fakt musela som sa vrátiť do starých kolej, teda pliesť obidve náraz, lebo takto mám z každej po jednej a neviem sa k tomu dokopať. A potom nahádzam stále po jednej a kedy to dokončím, to bude nekonečný príbeh. No, potom som sa zbláznila. Videla som jeden poľský podcast a baba tam mala perfektný, pre mňa akože vzorovaný pulover, Arctic Light sveter od Kiki Kutovej. A reku, ja si toho musím nahodiť. Takže ja som použila takúto neónku a takúto peknú chlpacinku. Ja viem, šialenstvo. Ja som šialená. Ja si to priznám. No a chcete ho vidieť? Včera som ho zrovna odložila, lebo som taká šialená a nahodila som ešte jeden, čisto len z ponožkovky. Takže krátke lánko, ako inak. Tak. No ale jak to šialene bere zle tie neonové farby? No aj také flaky robí. No, tak toto je zadná časť. Mal by byť tu dvojitý lem. Ako, ja keď to robím mohair a ponožkovka, tak som nedala. Potom si zoberete schémy, rozdelíte jasné značkovačmi a v tom zároveň pridávate v každom jednom riadku. Takže tu je taký hlavný osmičkový vzor, potom sú tu takéto panele, tie sú veľmi pekné. Potom idú osmičky s nopkami. Tie som tam chcela dodržať. Potom sú po stranách takéto osmičky a potom je hrášok.
A na rukáve, to vám ukážem, no, stred ide táto osmička a také zaujímavé kríženie tuto. A jasne, zase ten panel dáme, vidíte. Tak. Veľmi sa to bije, tá rúžová tam. No, vidím, že jak to tam robí flaky. Takže už som jasná, že po oddelení celkom fajn kus. Ježiš, jak to robí flaky. Takže ďalší mohejrový sveter. Ak toto dokončím, ja som tento rok spravila, rozmýšľam, čo to je, jak som uplietla. Kardigán, ten Sugar, potom Artura, potom som plietla Venek a pozeráme, že Sorel bude mohejrový, tento bude mohejrový, 5 svetrov, ja sa nezdám. Toto sa u mňa nestáva. Ja, čo ponožky pletiem šialene veľa, teraz som veľa ostala na tie svetre a práve, že ja mám aj dosť vypletané. Tu nerátam tento je taký univerzálny. Také tie vzorované a mňa to voľako omrzelo. Ako jasne nosím ich cez zimu, ale už skôr ma niečo takéto klasické láka. Ja neviem, stárnem. Ja neviem. Ale viac sa mi to ľúbi, príde mi to nadčasové, je to pekné a ľúbi sa mi aj tento panel tu. Strašne to tam robí flak. Ja to skúsim na tom druhom. No, takže, aby nebolo málo, tak reku, ale to som fakt len na začiatku, ale ja si robím z takéto ponožkovky. Ďalší, ten istý, ale pardon, bude len čisto to, ale tu som už dávala dvojitý lem a je to perfektne pružné, je to dobre napísané, ja to mám teraz roztiahnuté tu dole, jak to ťahám, takže vám to môžem ukázať takto. Takže, jak to ukáže, jak to je, sekundu, ja sa na to pozriem. Takže toto je predný diel. Najprv som rozmýšľala, či tie nopky tu dám. A najprv som skúsila bez a bolo to také holé. Reku, dám ich. Takže takto tu sú tie panele. Potom to je takýto krásny vzor medzi tým, čo to oddeluje. Rukav. Toto je rukav. On má veľmi pekný. Zadný diel je ako predný. No a zase rukav. Katke som posielala fotku toho rúžového. Katka, že to je zložité. V návode je písané, je to zložitejší návod, ale za mňa to není veľko extra ako zložité, môžem povedať. Je to aj zábavné pletenie, akože jasne máte tam milión značkovačov. Ale sa mi to ľúbi, ak je to farebne. A tu sa mi už ľúbi ten govier, že už som ho fakt dala dvojme, lebo podľa mňa toto by už pekne neukázal žijednosti. No a tie nopky, ja som sa naučila už robiť s háčikom. Ja nemám na to nervy vypletať to akože s ihlicami. Takže ja ich takto robím s háčikom. Takže teším sa, že budeme aj takýto blečí, akože je melírový. Ten pullover bude, ale to nevadí. Je to v pohode. Oficiálna, posledná rozpletená vec. Ona sa nedá povedať, že posledná. Ona je trojaká, ale má vzniknúť z toho jeden návod. Ja som sa rozhodla, že spravím návod na ponožky. Ale ono to je ešte štádiu práce, takže ja si zoberiem jedny. Takže majú sa pliec od vrchu, pletím to z arvety tuto. A není to nič zložité, poviem pravdu, ale potrebujete snímať očka, takže toto vidíte, niečo tam chýba. Takže prvá verzia, jasne dokončím. To je prvá verzia.
akože nemalo by som to prezradzať, ale prečo? Veď potom to spíšem, potom to dám do obehu. Druhá verzia sa mi neľúbi. Pletím to z takého bledého kakaokového asi odtieňa. Neviem ani čo to je za vlnu. Tu je to už ono, čo chcem na tej ponožke, ale není dobrá vlna. A aspoň teraz Ive konečne ukážem, lebo ona stále pošli mi tú ponožku. Tá konečná verzia už je, ale ja som ešte len na začiatku jednej ponožky. Takže použila som takú bronzovú hore. A aby išiel vzor z vrchu, takže toto je budúci návod na ponožky. Je to podľa mňa zábavné, nie je to nudné pletenie. Mne sa to páči. Ale teraz je otázne, že či potiahnem, ešte tam budem troška špekulovať, či potiahnem tento vzor po celej šlape ako pri tejto, alebo šlapa bude hladká. To je ešte otázne. Takže ja vám to takto troška prezradím. Takže bude nový návod. Kedy? Netuším. Ale bude. Môžem sa s tým ešte raz skamarátiť. Lebo je to teraz masaker, že mám rozrobené jeden návod, druhé ponožky, ale na prvé niečo chýbalo, takže som to doriešila na druhé, lenže na druhé mi nesedela vlna, tak to riešim na tretej. A teraz musím doriešiť, ako s tou šlapou to doriešim. Ale myslím, že to bude pekný návod. Proste základ tam bude len vedieť krížiť. A bude tá francúzska peta, rozmýšľam spevnená, a s kitchenerom to treba potom len zošiť. Mne sa to osvedčilo, ja som najprv robila zletú špičku tým kitchenerom a potom som si znova pozrela video, aj Evka mi o tom hovorí, ako to mám robiť. No a tak potom som už na to došla. A idem vám ukázať môj adventný kalendár. Tu je môj adventný kalendár nachystaný, očíslovaný, zabalený. Jasne, mám to v banánovej krabice, ale ja to mám teraz na zemi položené pred vitrinou. A tam je to bezpečí, poviem tak. Tam nie je žiadny taký pohyb, takže sa to nebojím mať tam. Mám tam ešte niečo na tom položené a je to zabezpečené. A hlavne, aby som na to nezabudla v decembri. To by bolo jaké fopa, že teraz v apríli vám ukážem, že hups, reko, mám kalendár a ja v decembri zabudnem naň. Takže to je všetko z môjho pletenia. Bolo to troška chaotické, bolo toho veľa, ešte ste všetko nevideli, jak som hovorila o tých ponožkách, ale ja som šťastná, že mám toľko projektov nahodených. Viete dobre, že ja celkom dosť pletiem. No teraz už to bude troška pomenej ako v zime, ale dosť pletie, takže ja sa toho nebojím, že tá kopa nezmizne. A keď mám možnosť skúšať nové odtiene, pre mňa to je brutalita. Ja nahadzujem, ja som není z toho nešťastná, že ježiš, ja to mám kopu, kde to dopleť. Ja viem, že ich dopletie tieto projekty. Lebo to sú také priority, ktoré chcem. A jak som aj hovorila, ešte niekde chcem oslohet. Katke som rozmýšľala darček oslohet. Potom ma tam čakajú návleky na ruky. Nevadí, že to sú to zimné. Takže rozmýšľala som. Letné trička, neviem, či si budem pliesť, lebo ja ich mám dosť. Takže to by som vám mohla ukázať ďalšie časti, ak na to nezabudnem. Ja poviem, že áno, ukážem vám, jak si sorel také fopa. A neukážem, keď ma napadne, tak zoberiem trička, ukážem vám ich. A to je všetko. Takže ďakujem, že ste si ma znova pozreli až do konca. Ďakujem za každý odber. Môj kanál sa ešte len rozrastá, takže budem rada, keď ma podporíte odberom. A dúfam, že sa vám to páčilo. Takže užívajte slnečné dni, teplúčké dni. Nech sú už není mrazy, lebo ja už mám aj cibulu zasadenú. Ešte tá prežije mrazy, to je jak mrcha zelina.
No a teším sa na vás na budúce. Zas niečo ponatáčam, slušne to pospájam a hotovo. Rozmýšľam, či som ešte niečo chcela povedať. Takže o tom sorele som povedala, to bol mega fopa, stane sa nám pletiarom. To je normálna vec. A to je všetko teda. Ahojte.